dospel som k poznaniu, že som láska. A najprv som si precítil silu mantry láska. Ako to na mňa vplýva. Slova láska. Láska. Znie to tak láskyplne. To slovo má v sebe nežnosť, slovo má v sebe neuvěřitelnou silu. Až sa mi z toho jazyk pletie. No a uvedomil som si, že ja som láska. A v momente, keď som si to uvedomil, tak zrazu som sa začal inak cítiť. Začal som fungovať úplne z inej pozície. A preto si dneska slávnostne k svojmu menu Tibi Moravčík pridávam meno láska. Takže od dneska hovorte mi ako chcete, možno sa vám to bude zdať divné, možno sa vám to bude zdať úplne stupidné, ale ja si od dneska hovorím láska. A bolo by pekné, keby ste mi niekedy tak povedali. Teraz tak necítim, že ma to potešilo. A taktiež by ma potešilo, keby ste si sami všetci uvedomili, že ste láska. Lebo my všetci sme láska. A verím, že sa k nám bude pridávať stále viac a viac ľudí, ktorí si plne uvedomí, že sú láska, a vlastne z tej pozície lásky tam není priestor na ego, na egoistické jednanie. Ako láska môže byť prísna. Láska môže byť, než môže byť prísna, láska musí byť prísna. V tom spočíva sila lásky. Láska je striktná. A láska z istého pohľadu sa môže niekomu zdať krutá. Ale pokiaľ to vychádza z tej podstaty lásky, tak je to stále láska. Takže teším sa, neviem čo k tomu dodať. Tak toto videjko som si tak natočil. A asi zrejme aj tak hlavne sám pre seba. Ale zazdielam aj s ostatnými, zazdielam aj s vami. A dúfam, že sa budete so mnou tešiť. S láskou, úctou, Tibi. Láska.